Vítajte, zdravíme vás pri ďalšom videu. V tejto časti si spravíme zimný výstup na známe vysokotatranské chaty. Uvidíte Zbojnícku chatu, Tériho chatu a Zámkovského chatu. Začíname pri parkovacom dome v Starom Smokovci. Za poplatok pohodlne zaparkujete a viete sa tam aj prezliecť. Trasa v prvej polovici videa pôjde na začiatku po neznačenom chodníku medzi zelenou a modrou turistickou značkou na hrebienok. Prvá navštívená chata bude Zbojnícka a tam a späť je to približne na 6,5 hodiny. Výškový rozdiel je 1100 metrov a ak pôjdete v zime, pripočítajte si k celkovému času aspoň hodinu. Plánujte turistiku tak, aby ste sa vrátili najneskôr do západu slnka. Je polovica decembra, snehová nádielka je zatiaľ slabšia a výstup bude o to bezpečnejší. Od značky nad Rainerovou chatou pokračujeme po modroznačenom chodníku do Veľkej Studenej doliny. Zbojnícka chata je dobre známa chata vo Vysokých Tatrách vo Veľkej Studenej doline. Je v nadmorskej výške 1960 metrov v spoločnosti najväčšieho počtu plies v celých Tatrách. Najznámejšie vrcholy, ktoré dolinu lemujú, sú Slavkovský štít, Bradavica, Východná Vysoká, Svišťový štít, Javorový štít a Prostredný hrot. Dolina je prepojená s Malou Studenou dolinou a počas letnej sezóny je dostupná cez priečne sedlo. Ďalšou možnosťou, ako dolinu v lete opustiť či navštíviť, je sedlom Prielom. Strmému stúpaniu za druhým mostom cez potok sa hovorí brána. Predtým, ako sa k nej dostaneme, je krátky úsek zabezpečený reťazou. Zabezpečenie pôsobí teraz skôr symbolicky, ale aj tak treba byť opatrný a ostražitý na celej trase. Do chaty je to od brány už len 3/4 hodina a 230 výškových metrov. V roku 1893 inicioval Uhorský karpatský spolok výstavbu turistického chodníku. V roku 1907 spolok postavil poľovnícku chatu, ktorú neskôr premenil na útulňu. Chata dostala v roku 1983 podobu, ktorá bola zachovaná pri znovu postavení v roku 2001. V roku 1998 totiž vyhorela, ale vďaka klubom sa ju podarilo veľmi rýchlo dostať do pôvodného stavu. Chata mala pôvodne len letnú prevádzku, ale po vzniku horolezeckého spolku James začali o chatu prejavovať väčší záujem horolezci a lyžiari.
To urýchlilo snahu jej nájomcov o sprevádzkovanie chaty aj v zimných mesiacoch. Chata ponúka celoročné útočisko a nocľaháreň na lôžkach na hornom poschodí. Ak sú všetky obsadené, je na nocľah využívaná jedáleň na dolnom poschodí. Voda na chate je užitková, pitnú vám dajú v kuchyni. Na chate nie sú sprchy a WC je suché niekoľko metrov od nej. Bivakovanie a stanovanie je aj v okolí chaty zakázané. Pobyt s obsom nie je možný. Ubytovať sa dá bez stravy, s raňajkami, večerou alebo polpenziou. V letných mesiacoch poteší terasa s výhľadmi do doliny. V zime či v zlom počasí zahreje posedenie pri krbe v jedálni. Zbojnícka chata je celoročne zásobovaná nosičmi. Z chaty zostúpime späť do Starého Smokovca. Druhý výstup je z rovnakého miesta v Starom Smokovci a pôjdeme na Terryho chatu. Teraz pôjdeme po zelenoznačenom chodníku tesne vedľa pozemnej lanovky na Hrebienok. Lanovka bola daná do užívania už v roku 1908 spolu s prvým úsekom elektrickej železnice z Popradu. Verzia s novými vozňami je v prevádzke od roku 2007. Od rozcestníku nad Rajnerkou pôjdeme teraz po červenej značke najprv k Zamkovského chate. Celá druhá časť zo Smokovca na Terryho chatu a späť zaberie tiež 6,5 hodiny a prekonáva 1150 výškových metrov. Terryho chata je najvyššie položenou chatou s celoročnou prevádzkou vo Vysokých Tatrách. Je v Malej Studenej doline pri 5 spišských plesách. Obkolesujú ju známe štíty ako Lomnický, Pyšný, Ľadový, Baranie rohy a Prostredný hrod. Okrem priečného sedla je v lete priechodné sedielko, ktoré Javorovou dolinou pripája Tatranskú Javorinu. S nadmorskou výškou 2376 metrov je to zároveň najvyššie turisticky prístupné sedlo vo Vysokých Tatrách. Turistický chodník sa od zamky dostane pod veľký a malý hang jazernej steny, kde serpentínami pomaly vystúpa k Terryho chate. V lete po skalnej stene steká zlatý vodopád studeného potoka. Týchto posledných približne 300 výškových metrov je asi na hodinu. V terajšom Rumunsku, ktoré bolo v 19. storočí časťou Uhorska, sa narodil Edmund William Terry.
Propagátor turistiky a horolezectva, ktorý prežil časť života na Slovensku, kde pôsobil ako lekár. V roku 1875 vstúpil do Uhorského karpatského spolku, kde bol o 2 roky zvolený za člena ústredného výboru. Počas pôsobenia v Banskoštiavnickom okrese inicioval stavbu turistických chodníkov a rekonštrukciu Filagórie, dnes rozhľadne na Sitne. Jeho najväčším úspechom bolo presadenie chaty nad jazernou stenou v Malej Studenej doline. Kamenný základ chaty, ktorú navrhol architekt Gedeon Majunke, stojí dodnes. Kapacita chaty je 24 lôžok v 3 izbách. Toalety a umýváreň sú priamo v chate. Chata je elektrifikovaná a k ubytovaniu si viete objednať raňajky alebo polpenziu. Chata je celoročne zásobovaná nosičmi. Do roku 1933 bola najvyššie položenou chatou vo Vysokých Tatrách. Tériho chata je vo výške 2015 metrov nad morom. Vraciame sa naspäť a na chvíľu sa zastavíme v Zamkovského chate. Počas druhej svetovej vojny tu vyrástla drevená chata, ktorú postavil Štefan Zamkovský. Vyučený fotograf, pôvodom z Levoče, ju mal ako svoj súkromný podnik. Po vojne chatu znárodnili a Zamkovskí ju museli opustiť. V rámci reštitúcie ju vrátili dedičom Zamkovského a názov sa vrátil do súčasnej podoby. Chata ponúka nocľah, občerstvenie, reštauráciu a zásobovaná je nosičmi. Zásobovacím chodníkom nosičov sa vraciame naspäť na hrebienok. Fakt, že Tatry sú malé a izolované od ostatných podobne vysokých európskych pohorí, ich robí klenotom svojho okolia a krajín, v ktorých sa nachádzajú. A týmto sa z Vysokých Tatier s vami lúčime. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.